Ešte predtým, ako sa stal generálnym prokurátorom, Maroš Žilinka na verejnom vypočutí povedal, že si predstavuje prokuratúru, ktorá bude otvorenejšia k verejnosti. To znamená, že prokurátori sa nebudú báť predstúpiť pred verejnosť, zdôvodniť svoje rozhodnutia, nech by boli akokoľvek kontroverzné. Práve tie dnešné takýmito kontroverznými rozhodnutiami nepochybne sú a preto je na mieste, aby prokurátori ktorí sú pod týmito rozhodnutiami podpísaní, predstúpili pred verejnosť a zdôvodnili, prečo zrušili niektoré trestné stíhania a takisto aj zodpovedali všetky otázky a vyvrátili prípadné pochybnosti, ktoré tieto rozhodnutia vyvolali.